Čaute ľudia, vítajte u môjho druhého videa z hry Rust. Dneska sme znova na aréne, dneska sme na aréne 1. Dneska vydám ďalšie video, ale už to bude z normálneho serveru, takže nebudú stále iba arény a teraz ideme zahrať iba. Snaď videjko aspoň trocha pobaví, kvalita zvuku bude dobrá, dúfam. Keď nie, tak ďalšie video už určite bude mať kvalitu zvuku dobrú. Tuto idem na toho, kto má zbrane, to je najlepšie, nikto vás nezabije. Trocha vlagu, ale aj to je kill. Nastavím rýchlosť myšky na rýchlejšiu. A nabíjam, to sa mi nepáči. Au. Už aj dostávam za to, že nabíjam. Aua. Ideme znova, skúsime ísť s pištolkou. Ja si na P250 nedávam žiadne takéto veci ako je holosight tlmič, možno si tam dám svetielko, možno laser. Ale myslím si, že na P250 netreba nič, s tým holosightom zle sa, no lepšie sa mierí, ale je to krivé. Ano, ja som krivý aj bez neho. Ani ho nepotrebujem. Možno keby som si zapol gamu, by sa mi darilo viac, lebo teraz tých hráčov moc dobrá ani nevidím. Au. Au. Vlagu ma hituje. Ale ja by som robil to isté byť ním. Tak ideme za šírkou, no. Kit 1. Toto video bude také krátke a dneska večer okolo 9. dám video z normálneho serveru. Ahoj. Do videa. Takže sme dostali pekný hviezdičkový pozdrav. Jo, áno, sem Lapka. A on je čo? Ja túto hru hrávam 1 rok a už som dvakrát dostal ban za aimbot, ktorý vôbec že nemám. A všetci sa na mňa sťažujú. Au. No, teraz mi to trocha laguje, tak vypadám ako lama. Ahoj, Vanger. Ja by som mu dal meno, že Banger. Potom mi napíšte do komentárov, aké ďalšie hry by ste radi videli na tomto kanáli. Možno by som mohol natočiť Happy Wheels. To je celkom zábavná hra. A niektorým to maminky nemusia dovoliť. Ale no. To je fuk. Ideme skúsiť s MP5-kou. Hej, skúsim si zapnúť asi gamu. Zapnem si gamu. Tak, gama zapnutá. Ideme. To nevadí, dneska dáme ďalšie video z Rustu, možno dám aj video z Happy Wheels. To bolo za toto video všetko a čaute.